No ja vás fotografujem a potom vy. No smejkaj sa. Jaký smejo. Aj tomuto Matúškovi robí. A ty poď dole, poď dole. Tak mu robíme. Poď dole. Poď dole. Ok, vás ja to vrátim. Matúš, zasmej sa. Čís. No vidíš? Ešte povedzte čís. A kde sme teraz, deti? Kde sme? No vy ste jak tie šimpanze tu. Kde sme my teraz? Ale už stačilo. Kde my sme teraz, deti? No ja vy ste jak dva opičky. Každý pišti. Lebo tu je aj napísané, že šimpanzi, oni sú veľmi citlivé Kde sa riješ? na strašný hluk. Tak treba byť tichučko. Kde sa riješ? Natočíme opičku, dobre, že sme v zoo, pravdu, naozaj. Nemajú radi, keď sa to tam vykrikuje, že šimpanzi to nemajú veľmi radi. Tam je. Oni nemajú radi, keď Ňo, ňo, ňo.